Takže ahoj ľudia, vítam vás u dnešného videjka. Moment, musím sa upraviť. Ok, takže čauko ľudia, vítam vás u nového videjka. A dneska vlastne si spravíme ako keby takú 10, lebo už som večerala. Je práve 20:55. Malo by to trvať pár minút. Čiže poďme na to, prejdeme do kuchyne. OK, sme tu, áno. Sme tu. Ja to nechutám. Dobre, ako prvý tu máme rožtek. Si tu rozbalíme. Pretože to bude rožok. Môžete to rozbaliť. Hej, ja chcem to povedať. Potom tu zoberieme tanier. Tak, tu máme tanierik. A zoberieme si nožiček. Najlepšie takýto. A dneska si to spravíme s džemom. Čiže keďže ide to byť s džemom, tak to nesmie chýbať džem. A vlastne tak to neviem, či mi bude stačiť. Tam už nie je moc toho džemu. Aha. No to. Lyžičku. Akoby nie. Že keď som Sophie proste a Sophie je. Dám tam možno na všetko. Ja to už nemám. Zajtra končí rok. Predstavte si. Dneska 30. decembra. Zajtra je Silvester. Čiže teraz nebudem moc aktívna na kanále. That's not fair. Možno si povedáte niektorí, čo ma majú veľmi radi, že to bude škoda, ale samozrejme zajtra natočíme dáke záznamy. Samozrejme, ako keby nie. Tak, ako si my užívame Silvester, akože, ako prskálku tu natočíme a takéto. Lenže nevieme, či máme na to vybavenie. No. Keďže nešetríme, tak ja si to poviem lepšie. Pozriem si, do čo máme chladničku. Možno si hovoríte, čo to je. No tak to je jasný. Som si spravila ešte, že k tomu si dám takú svačinu. Ale ja si to dám takto. Tak, a to vyhodím. Vlastne ja si to asi nalámem. No je to hrozne penaté. A pozrite sa. ASMR. A pozrite sa na to pen. Ha? Fajno. A vlastne vyzerá to nejak takto. Ja som si to... A moja svačinka vyzerá práve nejak takto. Tadá! Toto som si spravila úplne sama. Akurát džem už došiel. Čiže bude treba kúpiť nový a rožky už tiež došli. Čiže zajtra si to asi moc nespravím. Že, pán džemík. Ja by som to ešte spravila, takže si to posypem cukrom. Akurát ja to neviem zavrieť. No zase nebudem si to robiť sladké, ak toto. Ja som si to časopí. Sú to normálne piškoty.
Ďalšie sa dá. Toho, nepríde mi toho málo, ale tak prečo nie? Trošku si ozdobiť rožtek. Tak a finálne môj rožok vyzerá takto. Spravila som mu aj zuby. Toto je on. To je on. Zuby má. Ja to musím ešte otočiť. Nech je to také, že akože oschlím. Toto dám. Tak. Trošku to namočíme do toho. Tak. A máme to. Vyzerá to nejak takto. A poďme si to zaniesť. OK, chvíľku nič nevidíte, tak. To zoberiem takto a poďme. Tak, Tu máme stolík, čiže tu si to zaniesieme. Áno, toto som nakreslila ja. Dobre, nie. OK, a ja sa vám asi ozvem, keď to dojem, čiže... OK, rožok už som zjedla. A asi si idem dať toto.